Dobrý deň, ja vás vítam u môjho prvého videa z tejto hry Dead Trigger 2. Je to naozaj dobrá hra, odporúčalo mi ju strašne veľa mojich kamarádov. Hovorili, že je to strašne pekne spracovaná hra. Ja už som túto hru v minulosti hral, ale že vraj teraz, že je tam viacej zbraní, že vraj je tu nový príbeh, ja neviem, či je to pravdivé, ale ako môžete vidieť, je to strašne pekne spracované. Tu je popísané, vidíte, tí zombíci sú pekne prepracovaní. A napríklad toto, čo ja držím v ruke, neviem čo to je, ale vidíte, to zošúchané, je to pekne porobené, jak hryze a vyletajú kusy mesa, ideme ho zabiť, zlý. Čo to tam je? No do prdele, to čo je? To je také mega monštrum. Dúfam, že to není nejaký normálny zombík, že neskôršie, že ich budem musieť zabiť aj 20. Dúfam, že to je len jeden taký. Naozaj, keby ich tu bolo viacej, tak to by som sa moc neradoval. Dvere. To by som naozaj rád išiel. Dúfam, že to nespadne. Čo som hovoril. Čo teraz? Find your way out of here. Máme nájsť nejaký východ? No už ho vidíme. Neotvárte sa dvere. To je celá misia? To je celá misia. Nevadí. Videjka by som chcel nahrávať nejaké 20-30 minútové videjka by som chcel dávať. Neviem, ale tento začiatok by som nechcel dať taký až moc dlhý. Tento by som chcel dať trošku kratší začiatok. Ďalší zombík. Tu máš. Naozaj sú tí zombíci fakt pekne prepracovaní. Určite si na tomto dávali veľa práce. Vidíte aj na oči svetla svietia. Vidíte, koľko zombíkov tu je. Naozaj je to pekne prepracované. Aj tieto autá. Vidíte, porozbijané sklá, tak naozaj je to pekne spravené. Vidíte aj toto dievča, neviem čo to je, ale neviem, či nám bude pomáhať alebo čo. Vidíte, pekne, ak je prepracovaná. Aj hore nám to píše, máme ju nasledovať. A vidíte, keď sa takto točíme tie lepky, to znázorňuje zombíkov, keby ste nevedeli, že čo to je. Aj to je fakt napríklad, vidíte, otočím sa a čím viac je červenejšia, tak tým je bližšie ku mne. Ideme, otvárate. Čo? What the hell? Vidíte, napríklad aj tuto tie iskry vyletujú, ak to opravujem. Čo mi ukazuje? Ak ste si mohli všimnúť, ja nič neklikám. Dá sa to aj predstaviť do normálneho modu, že vy budete strieľať. Ale tak je to podľa mňa v pohode. Je to dobre spravené takto. Samo vám to aj prebíja. Konečne už je. Let's go. Nebudem ju počúvať. Poďme dopredu, videli ste, mali sme ju následovať. Ale my sme práve rebeli, my ideme viac dopredu. Potom sú to aj také minibosovia, jak je tento v oranžovom oblečení, ten pán. To je nejaký zombík, zdá sa mi, že to je nejaký radioaktívny. Kamarát mi na ňom hovoril, že k nemu, že vraj, keď sa moc blízko priblížime, že nás začne šumieť obrazovka a začne to dávať do život. Do prdele, to čo je, ako som sa ho zlakol. Čo to? Ježiš, to je ten. Viete, čo bol na začiatku? Idem od neho ďalej. Nie, mňa nechytíš. Ste si v pohode? Áno, som v pohode, neboj sa, nemusela mňa zaujímať. Sú to aj takéto barely, čo sa stane? Bejím. Vidíte, obidva sa zabije. Keď si mohli všimnúť, z tých zombíkov padajú jak peniaze, tak aj náboje. A chcel som ešte povedať, že zbranie sa tu kupujú
No nie, kupujú, nemôžu, práve že sa to nekupujú. Ale sú to takéto aj ammo boxy, ktoré nám doplňujú vlastne náboje. A vlastne tu sa nekupujú zbranie, tu keď zabijete toho minibossa, tak z neho vám padne blueprint. A za každým je ten blueprint na niečo, napríklad na brokovnicu. A ten blueprint tam bude napísané, keď ho dostanete, tak sa vám otvorí. A bude tam napísané napríklad Ithica 1 of 4. Blueprint prvý zo 4. A tá Ithica je napríklad brokovnica. Alebo tam bude knife. Napríklad 1 of 2 napríklad. Random príklady. A potom neskôr tam budú napríklad na takú jednu vec. Vidíte, to sú aj takéto prasatá. Zničili sme ju. A za ňu sa dostáva dosť peňazí. Čo to? Nie, ty si nás nevšímaj. Nikto tu není, my sme ešte tam. Nevšímaj si nás. Utekaj, pomôž mi. No dobre, nevšimol si nás. Máme... Nie, prosím. My máme tak šťastie, keď pozrite si to v spomenom zábere, keď on buchol, tak naše auto nadskočilo. Pozrite si to naozaj. A strašne sa mi páči ešte to, že neskôr dostaneme aj... Teraz sme vlastne zachránili dievča, ono je lekárka. On nám bude robiť nejaké painkillersy. Vidíte, level 2. Vidíte, sú to nejaké boxy, neviem čo to je. Climb reward. Vidíte, to je ona. Čo to je? Áno, ona, vidíte, klikneme build, 10 sekúnd nám bude robiť a čím viac budeme upgradeovať, tak tým dlhšie nám budú trvať tie na vyrábanie a budeme môcť vyrábať aj niečo, napríklad mediky a také. A čo som chcel vlastne povedať, tak potom to bude ešte jeden, ten sa bude volať nejako, že Dostas, alebo tak nejak. A ten nám pomôže tak si spestriť celú tú miestnosť. Budeme si tam môcť dávať napríklad lehátka, dážniky, slnečníky, nejaké koberce. Čo som sa naozaj zasmial, tak bola jedna vec a to bol zombík, čo bol na bežiacom páse a na prúte tam mal priviazané ľudské mäso a on za ním utekal. Naozaj vám ho to ukážem, naozaj je to pekné. Budeme tam môcť mať ešte akvária, činky, neviem, cvičiace stroje, strašne veľa vecí tam je. Chcel by som si jednu vec strašne kúpiť, je to veľké a je to pekné, ale strašne veľa to zasa stojí. Stojí to až 1600 goldov. A to nenazbieram ani za svet. A vlastne sú tu dve peniazy. Jedny sú klasické, jak v každej hre. Normálne peniaze, za čo si všetko kupujete. A potom sú tu ešte jedny, tie sú goldy. A tie naozaj sú vzácne. Naozaj, tie sa málo kedy, že tie ani nepodajú z normálnych zombíkov. Tie vlastne sa dostávajú len napríklad tým, že achievementy dostávate. Alebo plníte nejaké misie, daily joby a tak. Ale naozaj sú ťažké a potom dostanete ešte také niečo ako keby lotériu a tam keď dáte spin, tak zase tam môžete vyhrať tie goldy, ale zase na to, aby ste tam mohli dať ten spin, tak musíte tam nejaké goldy aj vložiť. Vidíte, je tu prasa. Dúfam, že nájdeme ešte nejaké iné ďalšie prasa. Vidíte, nikto nám nemá utekať. Keď nám niekto uteká, tak to skončí. Mŕtvý. Nikto nám nikdy neuteče. Dúfam, že tu ešte bude nejaké prasa. A dúfam, že to tam bude koniec misie. Či to je koniec už misie? Že by? Že by takto rýchlo končila misia? Ešte som sa chcel povedať, že kamarát mi hovoril, že naozaj... došli nám náboje. Kamarát mi hovoril, že neskôr, že už to budú strašne ťažké misie a že... Ne, ja nechcem ísť preč. Ja musím zabiť zombíka, musím im padnúť náboje. Jo,
Nezabije ho. Prasa. Máme ďalšie prasatko. Až neskôr, že už to budú naozaj že strašne dlhé misie a že budú aj strašne ťažké. A že potom neskôr, oh shit, že potom neskôr, že už aj, kde to uteká? Že potom neskôr, že už keď budeme chcieť robiť kampaň, takže spravíme jednu misiu z kampaňgu a potom, že už nebudeme môcť robiť viac, budeme musieť nejakú chvíľu počkať a že až potom budeme môcť robiť ďalšiu kampaň. A to bola mi aj taká blbosť, že to som dodali nové. Máme Gunsmitha a dal nám nejakú zbraň. A nie, my sa musíme kúpiť ešte. Tak debil. Vidíš, dal nám 1000 peňazí. Vidíte, tam hore sú strieborné a zlaté. A tie zlaté sú naozaj vzácne. Videli ste, upgradeoval som si zbraň a mohol som si ju zrýchliť tými zlatými. Naozaj. Táto hra, neviem, či som vám to hovoril, ale ja som už v minulosti hral a no, vtedy si nepamätám, že by som potreboval nejaké peniaze, aby som musel prejsť, akože reálne peniaze, aby som musel prejsť. Vtedy som aj pohodička, kľudek, zabíjal zombíkov, nič som nepotreboval. Dobre, nič, to som len tak zamyslel, že čo to vlastne. Vidíte, toto zombici, nechápem, prečo im dali oči svietiace. Proti chápem, že im dali že svietiace oči, nechápem, čo to chceli akože tým naznačiť. Ale mohli ste si všimnúť, že natáčam cez aplikáciu Mobizen a aplikáciu na strihanie mám Viva Video Pro. Je potom aj Viva Video, neviem aká, a tá je zadarmo. Ale tá zadarmo je podľa mňa na nič, lebo ju môžete strihať videá, čo sú dlhé len 5 minút. Alebo tak som to aspoň alebo tak mi to kamarát povedal, neviem, či 5 minút, alebo že či sa nepomýlili, že môžete len 5 minút strihať video. Neviem, jak to teraz ten kamarát môj myslel. Ale naozaj oplatí sa kúpiť tú Viva Video Pro. Za peniaze, naozaj je to dobrá aplikácia. Môžete tam strihať, ale zasa môžete tam aj pridávať, napríklad na začiatok môžete dať, že čo je the game a nakoniec môžete dať the end. Napríklad dáte, že the game, začne sa vám video a na konci tam bude iba skončí sa video a bude tam čierny bielý napísané the end. Naozaj sa mi to páčilo. Sú tam potom písané aj klasicky, tak sú tam nejako grafitovo také písané, naozaj je to dobré. A cez túto aplikáciu Mobizen, čo ja mám, kde kliknem, video môžem stopnúť, video môžem ho aj zrušiť, ale môžem aj fotiť. A keď dám znova ten krížik, tak znova to zruším. Teraz budem asi zabíjať len s touto MP5, lebo môžem plniť tie misie, čo som vám hovoril. A musím zabiť 200 s touto MP5 a dostanem 5 goldov. Musím zabiť 200 s týmto čezetou, či čo to je, a dostanem 500 goldov, či 5 goldov. A potom musím zabiť ešte s vrenčom a s každou jednou zbraňou je to isté. A keď zase to pokročím, tak potom zase musím zabiť 2000 a zase dostane sa mi zdá, že nejakých, koľko to bolo? Nejakých 10 goldov alebo 15, tak nejak. Ale oplatí sa naozaj plniť tie misie. Ako môžete vidieť na boku, tak mi to tam aj píše, koľko nahrávam. Teraz nahrávam už 14 minút. Som sa čudujem, že už tak dlho nahrávam. Neviem. Ale túto hru som pred malou chvíľou už nahrával, ale neviem prečo, už som to chcel vypnúť. Už hovorím, že len spravím hento, bol už koniec misie už tejto. Už som mal dobehnúť len tam dozadu a zrazu sa mi vyplo natáčanie, neviem prečo. A vypol sa mi celý telefón, musel som sa resetovať. Takže som to mal taký blbé. Tak čo, stáva sa. Už sa teším na ďalšiu misiu. Ale asi ukončím to až vtedy, keď budem mať
zadávať svoje heslo, meno nové, viete, tak. Vtedy to asi až ukončím, neviem kedy presne. Wow, túto pram by som chcel, Jackhammer. Nevypadáva škaredo. Vidíte, máme, toto vlastne je granátový, ten nám vyrába granáty a tak. Zasa musíme ísť do USA kampaň. Aha nie, ukázalo nám, že máme toto a za to nám vyrába peniaze. Maximálne len 500. Dáme sa na normálko. Nie sme nejak... Nie, že sme núbovia, dáme si to na normál, ale neviem, dali sme si to na normál. Potom ďalšiu misiu si dám na hardcore znova. Jo, toto je vlastne Sentil a nedávno som zistil, že keď strelíte, ten náboj môžete navigovať. Proste naozaj, že strelím a môžem ho takto navigovať. Naozaj mi to strašne pomohlo, lebo tam tam v neskorších leveloch, tam už ich bude chodiť aspoň 20 a viete, tam keď sa netrafím, tak to mám náboj zbytočne a vtedy si ho sám nasmerujem. Vidíte, strašne sa mi páči napríklad, že niekedy, že sa aj netrafím, ale ja tam napríklad mu strelím do lúky a ono ho to zabije, že mám také nejaké asi špeciálne náboje. Neviem prečo. Sú nejaké špecialisos nabojos. Vidíte, sú tu viacej typov zombíkov, napríklad vidíte, tento uteká, niektorí utekajú a krývajú s nohou, niektorí idú tak stredne, niektorí idú úplne zasa pomaly, niektorí svietia zelené oči, niektorí červené, niektorí sú napríklad chudí, niektorí sú tuční, niektorí sú ženy, niektorí sú muži. Naozaj, nie je to napríklad tak, že v iných hrách je tam jeden zombík, a všetci zombíci sú takí istí, ako ten jeden. Vidíte? Tam na boku, keď mu napríklad dám headku, počkaj, netrafil som, tak napíše na boku, že headshot a dá mi to nejaké bonusové peniaze. Nejaké 4. Nie je to moc, ale viete, keď napríklad takto zabijete. Alebo keď mu trafím do roky, pozerajte. Ne, tak do nohy. Čo? Vidíte, trafil ešte raz. Trafíme do nohy. A na boku... Čo? Prečo to nejde? Aha, na boku napíše brutality. My teraz si to mohli všimnúť. Hop. Vidíte, teraz som dal krásny headshot a double kill. Ty vole, som dostal za to, že... Videli ste, jak tam naskakovali na boku peniaze? Tam pod mojim životom. Ináč, tam naľavo, nad tým, jak strieľam, tak tam mám peniaze, život a teda, keď niekomu napríklad trafím do nohy a zabijem ho, tak mi tam napíše brutality a napríklad keď zabijem dvoch jednou ranou, tak mi napíše double kill a viete tak a proste za to dostávam peniaze navyše. A tie sa mi dajú hore a keď napríklad niekoho zabijem, tak z tých zombikov aj keď padnú peniaze, tak mi to na boku napíše, že koľko z neho presne padlo. Vidíte, máme tu ďalšieho Smugglera, či jak sa volá. Že toto dáme už na hardko. Nie sme nejaké núbovia. Ideme hardko. Vidíte, aj tie budovy, jak sú obrastené. Vidíte napríklad tuto. Čiže mám dávať pozor, alebo také niečo, vidíte obraz, ako tam žerú zombíci. Aj tuto vidíte, strika všade krv, nehaj ho. Dúfam, že toto bude, že tu dostaneme toho techoráča, jak sa volá, neviem presne. To čudné meno má. Neviem sa tak volá, nie, Techa, áno, Tech. Čo to je? Zabíja ma to, takže to nie je dobré. Zombíci, veľa zombíkov. Teraz dáme na pištol už. Vidíte, hore aj na kreslo také koliečko. Vidíte, môžeme aj takto dávať na niektoré polenky. Sú vlastne
Neviem, čo teraz mám povedať. No vlastne to je drevo dávame, aby teda nechodili zombíci. Vlastne, vidíte? Mám prvého bossa, to je Kamikaze. Kamikaze je podľa mňa asi najčastejší boss. Ten strašne... vidíte, padol nám blueprint. A vidíte, je tam jedna zo 4. Idem povedať na brokovnicu, tu Ithica. Tu, vidíte, áno. Vidíte, to je ten tech. Vidíte, naozaj sme to dali. Vidíte, až 500 sme dostali z tej misie. No 500 nie je veľa, ale je to niečo. A naozaj, ktorú odporúčam. Keď môžete, stiahnite. Keď nie, aj tak ho musíte stiahnuť. Vidíte, aha, tu hore bude mať toho techa. Back nechcem. Vidíte, musím si ho hneď už aj upgradenúť. Čo? Ešte musím ďalšie misie zrobiť. Aha, nie, teraz nám to bude... Vidíte, o tomto som presne hovoril. Máte tu... Idem asi na to Sentinela, alebo Assault. Sentinel, Assault. Idem na to Assault. Assault je to, že musíte zabíjať zombíkov v určitý počet, čo budete mať daný. A to Sentinel, to je vlastne, jak bola tá snajperka, tak Sentinel je to a ešte ďalší Sentinel, to je ten istý, ale tam nemáte snajperku, ale máte machine gun. Vidíte, je tam prasa? Je tam prasa? Nie je to barel. Tu máš, strieľaj! Jo! Ak mohli vidieť, práve som zabil. Vidíte, tam hore mám 39 takého lepka nakreslená čísla. A to sú vlastne tí zombíci. Dajme si na nejakých 25 a potom budeme používať už len pištolku. To mi bolo nejaké, že stále používame len toto SMGčko. Či MP5, či čo to sa kraje. Ale ak mám povedať pravdu, tak lepšie sa mi zabíja s tým s tou pištolkou ako s týmto MP5. Vidíte, tam je prasa hore. Tak ho zostrelím. No. Aha, on sa dá takto zostreliť. Nedá. Kamikaze, dobre, znič toto a ideme za kamikazem. Kamikaze za nami, vidíte? Tú lepku s hentým, to znamená, že tam je niečo veľké. Do prdele. Ne. Dáme revive. Máme to tak, už máme pištolku. Videli ste, on je strašne, je to vlastne ľahký boss, ale keď vás dá do kúta, tak na ňo nemáte šancu. Pokiaľ by mal málo života, lenže ak má viacej života, dáme zem rýchlo, už vyliezia. Hop. A sakríš, nehajte ma. Vidíte? Je tam henté kláde, takže on ich musí najprv zhodiť a potom môže výjsť von. Ale kým on ich zhodí, tak ja ho zabijem. Nie je tam nič, žiadne prasa. Dá. Down. Jo, zabili sme všetkých. Misia splnená, jupi. Vidíte, tam dole mám tech 1 a za ňou dostávam peniaze. Videli si za to, že sme len odtrhávali končatiny a hlavy, za to brutality sme dostali až $106. Tak je naozaj, že sa to oplatí dávať headshoty a také. Vidíte, je tu na boku ten pohár. A ten keď kliknete, tak tu máte tie veci, jak som vám hovoril, že misia. Keď zabijem 200, vidíte, dostanem 5. A tak, vidíte, ešte 30 sekúnd a budem mať toho techa. Vidíte, tam hore mám Daily Challenge Progress. Mám zabiť 25 s náblízkou zbraňou, aby som vlastne dostal 1 gold. Vidíte, môžeme si to takto krúžiť a vlastne
počkáme, kým sa nám už ten text spraví, no už level 2. Vám chcem jednu strašne dobrú vec ukázať. Takže, počkaj, bude aj tu? Nebude. A? Vidíte? Môžeme mať techa na ránku. 2, aby sa nám toto otvorilo a ja už si ho dám asi aj na level 3. Lebo keď si môžete pozrieť, tak tuto mám už, keď budem mať level 3, tak dostanem tento Island a ten Island, to je vlastne arena. Tak. A neviem, asi toto už ukončíme. Asi z tohto videa to bude všetko. A dovidenia. Uvidíme sa na budúce. Čaute.